Priatelia, všetkých vás pozdravujeme a naša kapelka Kolárovci, tak ako sme slúbili, máme pripravené limitovanú edíciu 500 kusov CD plus DVD live stretnutie Goraľov v Pieninách 2016 a my sme tu všetci, áno, a ideme to pomaličky, ale isto podpisovať vám, našim výborným a skvelým fanúšikom. Takže verím, že sa vám to bude páčiť. Niektoré už máme podpísané, tak ideme na to. Krásny deň a my už ideme šup do práce podpisovať všetci pre vás krásny hudobný album. Tak sa nám to podarilo. Priatelia, všetky už sú pekne CDčka s DVDčkami podpísané. Objednávajte šup, lebo naozaj míňa sa to veľmi rýchlo. Verím, že sa vám naše live CD plus DVD stretnutie Goraľov v Pieninách 2016 bude páčiť a môžete si to objednávať na našej stránke www.kolarovci.sk v sekcii e-shop. Prajme vám krásny deň a tešíme sa na osobné stretnutie s vami. Pekný krásny deň všetkým prajú Kolárovci. Ahoj, ahoj.